Dobrý deň, moje meno je Libor Škrydla. Teším sa na jar, ktorá príde už čoskoro. Vtedy začínajú kvitnúť pekné voňavé rastlinky. Aj v blízkosti miesta, kde bývam. Tam tých rastlín býva vždy dostatok. Občas si otvorím Internet Explorer a pozriem si, aký je dátum. Bolo tomu aj dnes, a keď som zbadal, že je 29. február, dosť ma to prekvapilo. Myslel som si, že už je začiatok marca a že som tento priestupný deň prežil bez toho, aby som o ňom vôbec vedel. Našťastie sa tak nestalo, vynorili sa mi spomienky spred 4 rokov. Vtedy som vyšiel na jeden kopec a objavil som tam množstvo keksíkov v takej drevenej truhlici. Tak som si povedal, že spravím si ten istý program. Vyšiel som zo svojej starej drevenej chaty a išiel som tou istou cestou na to isté miesto. Nejakým zázrakom som si cestu pamätal a čoskoro som tam bol. Možno som si ju ani nepamätal. Ale trafil som tam bez nejakej väčšej obchádzky. Keď som otvoril truhlicu, boli tam keksíky a bolo ich ešte viac ako kedysi. Cena bola vyššia ako predtým, ale keď zohľadníme infláciu, možno bola nižšia. Chcel som si kúpiť 11 horaliek, aby som mal niečo chutné na každý mesiac do konca roku, ale keď som zistil, že polovicu mojej peňaženky tvoria slovenské koruny, ktoré okrem mňa asi už nikto nenosí so sebou, kúpil som si iba 3. Aspoň budem mať dôvod ešte sa sem vrátiť. Bola tam kasa, tak som zaplatil, aby osoba, ktorá tam dala horálky, mala pokryté náklady a ešte aj nejakú tú maržu. Možno si vravíte, že mal by som šetriť, aby som mal na údržbu mojej starej chaty. Ale našťastie to nie je až tak potrebné. Chatu mám v dobrom stave vrátane kúpeľne, ktorú som nedávno prerábal a plánujem tam pridať aj nejaké voňavé rastlinky. Dávam si limit, koľko vody môžem minúť pri umývaní, aby som bol čo najviac ekologický. Dúfam, že aj ostatní návštevníci poctivo platia, lebo keby nie, mini obchod s horálkami by pravdepodobne skrachoval, ako to bolo v prípade mini obchodu s rastlinami, ktorý bol niekde medzi týmto miestom a mojou starou chatou. Treba poctivo platiť, aj keď sú počas dlhšieho februára vyššie náklady. Veľmi pekne vám ďakujem. S láskou vám všetko dobré praje pán profesor Libor Škrydla.